Čaute, čaute, nazdar, nazdar. Toto video malo byť taký obyčajný report z festivalu Žákovic, ktorý sa koná blízko Trenčína v dedinke Trenčianske Bohuslavice, kde chodím veľmi rád každý rok, aj keď budem mať k nemu nejaké výhrady. Dámy a páni, bratia a sestry, ide sa na zaujímavý event. Poďte so mnou. A keďže toto video je veľmi krátke, no tak som chcel trošku k nemu viac porozprávať. My sme sa dohodli s mojimi kamarátmi, že na tento festival pôjdeme, takže som tam proste išiel. Vítajte pri penzióne Žákovic v Trenčianskych Bohuslaviciach s mojimi kamarátmi. Čaute! Nazdar. Potom sme zaparkovali auto, išli sme na festival, prišli sme donútra. S panákom. Fúha. Aj s... už 17.06 človeč. Dali sme si vnútri nejaké pivo a nejaké občerstvenie, ale k tomu mám veľké výhrady, pretože ten festival aj trošku, čo sa týka line-upu, mám pocit, že to ide trošku dole každým rokom. A hlavne, ja som sa vždy tešil, že na Žákovic bol strašne, strašne dobrý stánok s takouto klasickou cigánskou. Veľmi dobrá žemlička, cibulka, mesko, mňam, úplne horčica, teraz mi tečú slinky. A posledné 2 alebo 3 roky, možno aj viac, to tam proste nie je. Cigánsku tam samozrejme ešte robia vnútri v tom penzióne, ale stojí bohužiaľ za prd. No a to, čo sa stalo posledný rok, no že už tam nie je vlastne ani to dobré pivo a miesto Plzňa, ktoré tam bolo dlhé roky, možno ja neviem, desiatky rokov, ty vole. Tak tam je nejaké domáce takéto pivo, ktoré, no, neviete čo od toho presne čakať. Ja nehovorím, že bolo zlé a tiež chápem, že niekto musí ten festival zaplatiť, ale tá Plzeň bude pred 100 rokmi aj o 100 rokov stále tá Plzeň. Po príchode už hrala nejaká kapela, tak sme tam boli iba na chvíľku, lebo však vlastne tam ešte nikto nebol, ešte to len začínalo. Potom sme sa usadili na trávičku, popíjali sme, hrali sme nejaké hry, mám pocit, že sme hrali nejakú sedmu alebo čo na komberci, alebo teda na deke, na tráve, všetko bolo super, perfektná atmoška. Až prišla vlastne prvá kapela, ktorá nás reálne zaujímala z toho line-upu, ja si už teraz nepamätám, ktorá to bola, ale to je v podstate úplne jedno. A prišli sme, ja si pamätám, že tam bol tak minútu proste v tom dave, niečo som, ani som nič nenatočil, ale zrazu začalo trošku pršať, o pár sekúnd trošku viac, o pár sekúnd leja jak blázon, tak sme utekali pod parazole. No a potom mám záber tak uprostred toho lejaku, ktorý sa postupne zintenzívňoval. Prestali hrať? No. Váže? Prestali hrať. OK. A to sme ešte stále akože stáli pod tými parazolmi, ale potom prišla do toho obrovská fujavica a zrazu tie parazoly som si všimol, že my už stojíme pod posledným a všetky ostatné lietajú kade tade. Tak som proste, aj tam prišiel nejaký organizátor a hovorí, že aby sme rýchlo išli dovnútra. Tak som proste, hovorím si, to je taká leja, normálne krúpy padali, normálne boleli na chrbte, ja som utekal po tráve. Ale nevšimol som si, že tam je kaluž, na ktorej sa mi šmyklo. Ja som sa tam krásne zdrbal, ale že takú kabelu som tam hodil na tú trávu do krásnej kaluže, asi 20 cm. Komplet mokrý, úplne všetko. Ja keby som prebrodil rieku a plával v nej 2 minúty, tak som prišiel dovnútra. Sa trošku prelial až do hrúbov, vyhnali nás podážnikov a... Spolu. Dobre to je. No a po chvíľočke som si uvedomil, že ja som vlastne tak strašne mokrý, že ja nemám šancu uschnúť. Tak som zavolal môjmu synovcovi. Daňoko, ďakujem, že si ma dopravil domov. Prišiel pre mňa, ja som sa prezliekol a hovoríme, písal som všetkým ostatným, tak čo, ideme naspäť, lebo aj oni sa boli prezliec. A v tom vlastne sme zistili, že na Facebooku, kto dneska používa Facebook, Žákovic festival oznámil, že festival sa ruší pre to, že im zmokla aparatúra a neviem čo všetko. Takže to bolo vlastne koniec a
toto video bolo tak strašne krátučké, že som vám chcel aspoň rozpovedať taký príbeh. My sme tam potom boli na druhý deň, už to bolo lepšie. To ste videli možno na Instagrame, ak ma sledujete, nejaké storky. Už som nenahrával video. Ak ma nesledujete na Instagrame, tak prosím. Toto je všetko z tohto videa. Ak sa vám aspoň trošku páčilo, dajte like, odber, zvonček. Poznáte to, ak ma chcete pozvať na kávu, je to možné na platforme Ko-fi už od 1 eura. A ja vás zdravím a teším sa na video zajtra alebo pozajtra. Bola to aký je deň z novej cestovateľskej destinácie. Ondrej Volker. Čaute.